Majstri, čau, ja vás zdravím a zároveň vítam od dnešného nového videjka. A v dnešnom videjku som si pre vás nachystal takú celkovú užitočnú záležitosť, čo sa týka domácností. A ako ste mi v predchádzajúcom videjku, v tomto, teraz neviem na ktorej strane, ako ste mi v tom videjku po niektorí radili, aby som si zaobstaral vysávač na popol, tak ja som sa už po niečom takom aj pozeral aj vlastne predtým, než som ten komín čistil. Ale tak nakoniec som sa rozhodol pre nejaký tip, ktorý vám chcem v dnešnom videjku trošku priblížiť a ukázať, ako sa pracuje. Tak sa poďte pozrieť na tento kratučký dnešný unboxing vysávača na popol. Tak, tu je tento krasavec. Jeho váha je 3,65 kg. Je maličký, vidíte, 30x30x37 cm. A je to značka nejaká Garden Tech. Odkurzač do popiolu. Má príkon 1000 W, 18 litrová nádoba. Čo sa týka nejakých tých značiek, tak podľa mňa všetky takéto malé vysávače, tie lacnejšie hlavne, sú urobené na jedno kopyto, lebo vlastne aspoň tak vyzerajú na to jedno kopyto. Niečo kvalitnejšie, čo sa mi páčilo, tak bolo od Karcheru, ale to stalo 110 €, takže to som nechcel až takto preháňať. Máme kvalitný veľký vysávač Karcher, takže chcel som len niečo takéto maličké, príručné, takže ja si ho vytiahnem. Je to samozrejme plechová tá nádoba, ktorá je na takéto dva klipy z jednej z druhej strany. Vo vnútri bude asi to príslušenstvo potrebné. Takže môžete vidieť, že tento môj má takýto filter, HEPA filter, alebo ako sa to volá. A vo vnútri bude samozrejme hadica. Tak trošku som pozeral nejaké recenzie a tam som sa dozvedel, že je dobré, ak je tá nádoba samozrejme plechová, zároveň má kovovú aj tú hadicu. Ona je síce z vrchu potiahnutá takým nejakým pogumovaním, aby to vyzeralo ako tak pekne, ale vo vnútri naozaj vidno, že je to naozaj z kovu. No a je k tomu aj takáto koncovka, takáto hubička, tiež hliníková pravdepodobne, aby som si to vedel pekne takto nadpojiť a pekne s tým vysávať. Môže sa s tým vysávať nie žeravý popol, ale pomerne horúci popol. Ak večer vyhasne ohník v krbovej vložke, tak nie je problém ráno to povysávať ešte teple. Kovová nádoba, ako som spomínal, príkon 1000 W, takže ja si to teraz zložím a urobíme si maličkú ukážku, ako to vysáva. Je tu aj taký prakticky takýto klip, takáto uchytka, aby sa to dalo pekne povesiť. No, uvidím, ako to tam ešte vložím. Takže je to naozaj maličké a spratné. Zmestí sa to naozaj do každého kúta. Ja to plánujem konkrétne do tohto kutiku. Takže mám tu, samozrejme som počítal aj s elektrinou, ale aj odtiaľ mám elektrinu. A zapína sa to takýmto maličkým vypínačom. Takže hlučnosť je ako pri veľkom. Tam nejako rozdiel nevidím, tak dúfam, že aj ten ťah bude dostatočný. Ideme ho vyskúšať. Takže ťah má naozaj zatiaľ veľmi dobrý, ale však nie sa čomu diviť, veď je úplne prázdny. Hadica je dostatočne dlhá, má tiež zhruba asi 1,5 m, ak som nespomínal dĺžku, takže krásne sa viem dostať úplne do každého rohu. Takže na to určite pri kúpe treba dávať pozor, pretože samozrejme som si aj ja nejaké veci študoval na tom internete. Pozeral som nejaké recenzie a práve tento bol celkom vychvaľovaný, pretože najväčší problém pri týchto vysávačoch je, že jednoducho ten filter, ktorý je vo vnútri, buď nejaký bavlnený alebo nejaký HEPA filter, sa príliš rýchlo
obaliť tým popolom a tým pádom vysávač stráca ťah. Takže môžete vidieť, ako to vyzerá. Ja to sa snažím takto opatrne. Zámerne som vyberal vysávač, ktorý má takýto typ filtra, HEPA filter, pretože tento si viem krásne vyfúkať s kompresorom, prípadne kedykoľvek dokúpiť náhradný. Takže vyzerá to zatiaľ dobre, no a len čas ukáže, či sa takáto kúpa oplatila alebo nie. Na údržbu krbovej vložky je to podľa mňa super vecička, ja si to plánujem nechať tuto v kutiku. Takže takýto vysávačik stal rovných 30 €. Objednával som si ho z internetového e-shopu, dorazil mi v priebehu 2 dní. Takže rozhodnutie je samozrejme na vás, ako vždy. Takže majstri tak, ja verím, že sa vám páčila dnešná ukážka a dnešný rýchly unboxing tohto maličkého príručného vysávača. Je to super mať takto pri ruke, pri tej krbovej vložke a kedykoľvek to len narýchlo zapnúť. Niekedy sa stane, že pri doplňaní toho paliva, toho dreva spadne nejaký uhol, nejaký prach na zem, nejaké uhlie vypadne, takže je dobre si to takto narýchlo povysávať. No my máme rád poriadok a čistotu samozrejme ako každý, predpokladám. Takže majstri, ja sa z dnešného videjka lúčim. Ďakujem za váš čas, za vašu pozornosť, nech sa vám darí a čau.